Čaute ľudia, momentálne sme prišli na začiatok Jesus pochodu pre Ježiša v Bratislave a začalo trošku pršať, ale teraz to zasa ustáva, pozrite sa na to počasie a tu sú už dobrovoľníci za mnou a extrémne sa teším, že dneska to bude po cca 20 až 30 rokoch v Bratislave opäť pochod pre Ježiša, takže za chvíľu začíname. Sme na Týršovom nábreží pod Zeleným mostom a pôjdeme takú cca polhodinkovú trasu, takže let's go! Tento vlog bude na iný štýl, bude to skôr dokumentárny záznam toho, čo sa dialo a teda verím, že si to užijete, sledujte, aký bol Jesus pochod v Bratislave v roku 2025. A prosíme vás, aby ste vo všetkom udržovali dobrú atmosféru, máme našich spevákov, máme pripravených niekoľko piesí. Už tu skončili chvály, ja som streamovala, takže nemám veľa záberov, ale tu boli úvodné worshipy a teraz už teda začíname, ideme na pochod, takže sa mega teším, už nám vďaka Bohu prestal pršať, takže skvelé, že takto na ten východ už neprší, takže pozrite sa, ako to sú všetci lidičky a tu je začiatok, úplný začiatok a neviem, koľko tu môžu byť ľudí, možno okolo 500 plus minus, koľko si myslíš, že tu je ľudí? Tak do 500. OK, ja si myslím, že aj viac ako 500 možno, ale to už musia posúdiť nejakí ľudia, čo sa v tom vyznajú, takže hello, hi. Ideme dokonca aj cez takýto terén, pozrite sa ľudia, normálne sa cítim jak na túre vo Fínsku, aj tak už mám zničené bodky, takže čo už? Všetko to, čo má dých, Pána ctí. Je tu prielom, amen. Slobodu už pre nás máš, aj nás si zmocnil. Kľúče kráľovstva dal nám, si našou spásou. Kto nás môže odsúdiť? Milosť získal, amen. Každý, kto ti uverí. Ježiš je tá jediná, Ježiš je tá jediná, cesta, pravda a život. cesta, pravda a život. Ježiš je tá jediná, Ježiš je tá jediná, cesta, pravda a život. cesta, pravda a život. Ľudia, tak nám vyšlo slnko. Wow, ďakujem Bohu. Neboj vás naplnostne. V tejto časti programu budeme hovoriť rôzne príbehy toho, ako nám niekto zmenil náš život a počúvať skvelé piesne. Máte sa veľmi naozaj skutočne na čo tešiť. Teraz to spolu odpalíme! Boží dům.
veci v živote mal a stále mi niečo chýbalo. A možno to poznáš aj ty, že si v živote povieš, že keď dosiahnem už toto, tak budem skutočne šťastný. No ako náhle to dosiahneš, tak cítiš znovu prázdnotu. A neskôr som túto dieru začala v srdci zaplňať aj rôznymi inými vecami, ako vzťahy s mužmi, alkoholom, party, a ona sa stále zväčšovala. Ale to som ešte nevedela, že táto diera je reálne v tvare Boha. Až keď som spoznala Ježiša, tak som zistila, že jedine On ma môže skutočne naplniť. Pretože On je ten, ktorý je trváci. Všetko v podstate odíde, ale On tu bude navždy. Amen. Nemodlím sa, keď je zle, modlím sa vždy, keď sa dá, viem, že ma fakt miluje a že v tom nie je zrada. Nemodlím sa, keď je zle, modlím sa vždy, keď sa dá, viem, že ma fakt miluje a že v tom nie je zrada. Pozerám na zaspáva, keď slnko dolu sadá, pokoj, čo mi on dáva, ma volá do neznáma. Ježiš ho previdel cez tie listy a zavolal Zaché. A Zacheu si povedal tak, tento svätý rabín mi dá teraz pocítiť, aký som ja hriešný človek, tak ako to robí všetci v Jerichu. A viete, čo povedal Pán Ježiš? Vo mne drieme, ono, čo vo mne spí. Vo mne drieme, ono, čo vo mne spí. Môj Pán, teba milujem, za to Ježiš, čo si pre mňa na kríži urobil. Ja ťa milujem. Verím tomu, že Boh robí niečo úžasné, ako chvália jeho deti aj uprostred oblakov, uprostred mračien. Aby som rád v tomto momente pozval aj všetkých z platformy Kresťania v meste, pastorov, vedúcich, služobníkov. Poďte prosím sem ku mne, pretože to, na čo sa tešíme asi najviac, je to, že ako sa blížime k záveru, chceli by sme žehnať a modliť sa za naše mesto. Naše mesto sa volá Bratisláva, inými slovami, miesto, kde bratia a sestry prebývajú spolu, tam zostupuje jeho sláva. A verím tomu, že tento po 29 rokoch prvý pochod po mnohých desaťročiach prináša zmenu do nášho mesta. Veríš tomu? Verím tomu, že možno aj tieto neľahké podmienky sú pripomenutím pre teba ako Božieho syna a dceru, že oplatí sa ho nasledovať, aj keď to nie je vždy ľahké. Amen? Nie len keď sú krásne slnečné dni, ale aj keď prší, oplatí sa mu dôverovať. A to, čo chceme teraz spraviť, je modliť sa za naše mesto. Tento pochod má 3 hodnoty. Tá prvá z nich je jednota. Jednota Božích detí. Za to sa Ježiš modlil v Jánovi 17. Prosím, nenechajme sa zviesť na tejto vlne rozdelení, ale oslavme jeho tým, že sa budeme učiť, ako milovať jedných druhých, bez porovnávania, bez ohovárania a žehnať si navzájom. Amen? Tá druhá vec je odvaha. Odvaha nehanbiť sa za meno Ježiš. Je tu niekto, komu Ježiš zachránil život? Ako ja neviem, čo iné dáva ľuďom dnes zmysel. Dnes každý štvrtý trpí mladý človek depresiou. Ja som našiel svoju nekonečnú nádej v mene Ježiš. Prečo by sme sa mali hanbiť za niekoho, kto dal za nás všetko? Nech ťa žehná Pán. Tak ja už som naspäť doma v Prahe a ďakujem každému jednému, kto sa podielal na tejto úžasnej akcii, každému pastorovi, zboru, dobrovoľníkom, jednotlivcom, každej organizácii. Ďakujem, je to úžasné, ste skvelí a verím, že aj na budúci rok v Bratislave tu bude pecka. No a ak si nestihol tento pochod v Bratislave, tak už 2. srpna tohto roku 2025 v lete bude ďalší Jesus pochod v Prahe. Takže aj keď si zo Slovenska dojdi, ja som prišla tiež z Prahy do Bratislavy, určite budeme radi, keď prídeš. Bude to od 16:00 na Hradčanskom námestí a potom pôjdeme ďalej až na Staromestské námestie. Viac info nájdeš na www.jesuspochod.com. Tešíme sa na teba a
Verím, že to bude veľmi požehnaný čas, takže majte sa krásne, vidíme sa pri nejakom ďalšom videu.